sa máme dneska. Máme podnik rodiny, otec ho založil. Otec je už na dôchodku, takže sa starám o tom ja s bratom, s tým, že to máme nejak rozdelené. Brat má na starosti prevádzku, ja rozvoz, marketing. Sme čisto rómsky personál, 7 členy, darí sa nám, chvála Bohu, výborne. Ja som do toho pristúpil až po nejakej dobe. Dostal som do toho taký nový vietor, som dal tej firme. Zmenili sme sídlo, zväčšili sme sa, začali sme veci robiť, ktoré sme predtým nerobili. Napríklad rozvoz, cez internet komunikácia, takéto veci. Neprišlo to len tak z neba, niečo sme preto museli obetovať, niečo preto stále musíme robiť. Tá kuchyňa stále ide niekde napreduje, takže my sa musíme zmodernizovať, stále napredovať, či recepty, či doba ide iná. Takže makáme na tom, aby sa nám darilo. Pašírečky robíme, takéto dobré zeleninové. Dávame do nich chrupicu, vajíčka, mleté korenie, cibulka dusená tam ide. No, len zle sa s nima pracuje, lebo sú také veľmi mekučké, tí fašírečky. Vidím, že tu je len čisto rómsky kolektív. Ako sa pracuje v takom kolektíve? Dobre. Dobre, keď sme Rómovia všetci. No. Som robila veľa, no viacej miesto. Boli miešané aj, ale tu dobre, lepšie je tu. Ťažké boli, no. Keď sme začínali. A viete, my sme Romáci a Romáci sa musia 3 razy toľko usilovať než bieli, aby sme dokázali ukázať, že aj my niečo vieme a aby ľudia začali k nám chodiť a tak jedno s druhým. To nebolo to ľahké. No, tak to bolo, keď sme začínali šelijako. Ťažko. A veru, tu sme sa jak tak uplatnili, chytili sme sa v Bratislave, ale keby sme boli v Trnave, tam sa neuplatníme. Prečo? Lebo tam Gáďovci na Cigánov mrzia, to není ako tu v Bratislave, tu to ide úplne všetko ináč. Tu sú takí ľudia, že žijú z Romácia, tak je to, no.